Čaute. Mám tu vodný kefír. Prvýkrát v živote som to stretla asi pred týždňom. Je to strašne zaujímavá vec. Ono sú to tie zrnká, kde je tá kamera tu, ktoré sú tu úplne tam na spodku. Vyzerá to ako také želé guličky, gelové guličky, také presvitné, až teda mliečnej farby, ale ono je to skôr presvitné, keď to není vo vode, len tak. A robí to vodný kefír, sú to, že vraj to pochádza niekde z Ázie, dokonca aj po anglicky nejako prekladá ako Japanese crystals, proste ako kryštály, hej. Tu sa to volá aj Tibi kryštály. A ono je to získané práve z toho mliečného, ale netreba to používať na mlieko. Takže pre ľudí ako vegánov je určite lepšia verzia tento vodný kefír. Ono má to takú zvláštnu farbu, ale je to voda. A vzniká to presne takým štýlom, že sa vlastne mieša voda s cukrom. Ja som to prvýkrát, keď som to skúšala, tak som dávala hnedý cukor trstinový, lebo ja teda určite biely rafinovaný používať nebudem, ale ono, tá huba by mala, teda huba, tie kryštáliky, by mali vlastne rozkladať ten cukor v tom, takže by teoreticky bolo jedno, aký druh cukru človek použije. No ale ja stejne ten rafinovaný moc nemusím. To tam je vidieť, keď to dám znova takto na kameru. To má bublinky. Keď s tým potrasem, tak vždy z toho vylezú nejaké, čože asi aj vzduchom a potom sa aj na vrchu robí pena. To je tak, keby sme to zobrali z vrchu. Ja som tú penu pred chvíľkou odoberala, preto tam teraz jej není zrovna nejako veľa. No... A asi takto to nejako funguje, že človek si uvarí vodu, podľa toho, koľko jej chce, podľa toho, ako veľký pohár má, tento není zrovna nejaký extra veľký. Používajú ľudia aj 5 litrové alebo tak, ale najlepšie, čo som počula, väčšinou sú tak 3 litre zhruba, aby to bolo ideálne a dáva sa to asi do 150 gramov tej teda zmesi tých kryštálov, hej, ktoré buď človek kúpi, alebo dá sa to zohnať na rôznych bazároch. Ľudia to majú, tí, ktorí to ako majú už doma dlhšie, tak ono to samozrejme rastie. Potom nemáte s tým čo robiť, ako väčšina ľudí to zrovna neje. Takže to potom predávajú ďalej. Niektorí to robia zadarmo tým, že proste zaplatíte poštou. A sú vlastne 3 verzie. Teda je táto vodná, na ktorú vo vegánskom použití teda nepotrebujete mlieko. Je mliečný kefír, ten sa dá použiť aj na rastlinné mlieka, ale úprimne to, ja moc nekupujem rastlinné, také tie, čo sú v krabiciach, ale keď si spravím doma nejaké orieškové, alebo som skúšala aj rýžové, väčšinou mám radšej surové, pretože ja som väčšinou surový vegán. Akože také tie všelijaké sojové a také tie kráviny sú zväčša varené a všetky tie v tých krabiciach sú pasterované, preto mám radšej, už len preto, že viem, čo je v tom. On sa tam veľa vecí pridáva, takisto jak do všetkých krabic, takže by som neriešila, že to je zdravé, pretože to je vegán. A soja je hodne diskutabilná rastlina, že teda tam tie fytoestrogény a veci, ako to funguje a čo to blokuje nejaké enzymy a či to je ozaj zdravé alebo nie, alebo teda v akom množstve. Takže by som to zase tak úplne nepila. No, čiže to máme druh kefíru. Ja som ho aj mala, teraz ho už nemám, pretože som ho živila len kvôli tomu, aby som ho živila, aby mi to proste nechciplo. Pretože používala som teda tie rastlinné mlieka, keď som poskúšala, že čo a ako. Potom som to začala robiť už som sa ustalila pri kokosovom. Normálne zo sušeného kokosu, kúpeného alebo čerstvého kokosu človek pomixuje s vodou, spravila mlieko, precedila, hej, mala som mlieko. To je jedno z mliek, ktoré mi najviac chutia na pitie. Je kokosové, pretože to je proste tučné, je masné a je také zvláštne nasládle, hej. Takže to potom kokose, pretože kokos je ovocie vlastne, teda ako orech, ale orechy sú kvázi ovocie. Takže má to dobrú chuť, hodne výraznú asi tu samo o sebe a ja k tomu v podstate nič nepotrebujem. No a keď som to skysla na ten kefír, tak už ten kefír ako... je to iná proste konštrukcia. Áno, to som nemyslela, štruktúra klasického mlieka, kokosového alebo rastlinných mliek, oni sú proste také husté. A tam, keď to človek zrazí niečím, tak sa proste oddelí tá voda, ktorá je proste kyselá voda a spraví to nejakú smotanku na vrchu alebo niečo, čo je proste iné. A nechutí to ani kefírovo, je to proste kyslá voda. Pre tých ľudí, ktorí ako normálne jedia, že nie sú vegani alebo takto, že mlieko, tak fakt, najmä z toho klasického takého automatového, ale aj proste kupovaného. A máte to živý kefír. Reálne sú tam tie probiotické baktérie, tie laktobacily, ktoré tam chcete, pretože v tých kupovaných nie sú tie baktérie tak aktívne. Čím je ten jogurt starší, tým viac ich odumiera.
A ďalšia vec je, že veľa z nich je, napríklad viem, že Danone alebo ktorá značka, nebudem to ani spomínať nejako extrémne ako značky, ale viem, že mali nejaké také konflikty ohľadom toho, že tie baktérie, ktoré oni robia, modifikujú, pretože oni by neprežili cestu tráviacim traktom. A vlastne mali nejaké takéto GMO proste laktobacily, na ktoré mali svoj vlastný patent a pridávali ich do jogurtov. Potom okolo toho bola nejaká kauza, stiahlo sa to. Ale dobre, to je proste ako teraz v podstate irrelevantné, ale dá sa normálne spraviť z toho kefíru proste jogurt, keby niektorí ľudia to ako beria alebo to potrebujú. Prirodzený tento kvás aj pri kyslej kapuste vidíte, že to má efekt, aj keď je otázne, či tie laktobacily prežijú kyseliny už len v žalúdku, ale niečo z toho asi hej. Čiže tá fermentácia je taká časť, ako sa zazimovať. Ako stráviť treba veľa škrobovín, ktoré sú není až tak úplne ľahko stráviteľné, ako sa nabudiť nejakými bečkovými vitamínmi. Tá fermentácia v niektorých veciach pomáha veci hodne lepšie stráviť, takže preto teraz v zime ma napadla zrovna táto téma. Aj keď bežne som to nejako nikdy moc extra nerobila, fakt prvýkrát ten mlečný kefír som stretla až toto leto, náhodou, som tak našla proste cez inzeráty a si hovorím, tak vyskúšam to. A potom som to ešte nejaké 2-3 mesiace živila, keď som sa s podnajmi presťahovala k našim, čo je tu teda, nemám tu moc miesta, no. A vtedy som začala potom robiť z kefíru jogurty, pretože kefír, keď sa prekvapká cez nejaké plátenko, normálne veľké sito, do toho plátenko a tam vyliať kefír. A nechať to do misky prekvapkávať aj trvá cez noc, ono to trvá 2-3 hodiny, možno aj niekoľko hodín, kým to tak sadne. Je fajn dať to proste večer aj ráno to vybrať. Alebo aj do chladničky sa to dá dať, no ale ono za každým to chutí troška inak, tam ešte potom pokračuje fermentácia, niekde záleží na tom, komu čo jak chutí, niekedy je to kyselejšie, tak samozrejme potom sa to už ďalej dochucuje, ale základ je v tom, že keď to prekvapká, tak dole vám padne cmar, to je iba čistá kyslá voda, ktorú niektorí ľudia jedia, pijú teda, lebo akože chcú len čistiť ten kvas a niektorí chcú práve ten jogurt a dochutia si to proste nejakou vanilkou s medom a tak ďalej. Ja tu mám malé krsňa. Som začala dávať tej malej a nakoniec som to chcela prenechať sestre, nech si to teda ako kultivuje už sama, lebo to je proste zbytočná robota stále na to dávať pozor, sem tam to premiešať, aby sa mi tam ako nespravil na povrchu nejaký blbý povlak, že mi tam začne kvasiť nejaká iná huba a tak s tým mliekom a pozerať, že v akom je to štádiu, či už z toho idem robiť proste ten jogurt, alebo stačí mi kefír dať to do chladničky proste, aby to neprekvasilo niekam a zase tomu vymeniť nové mlieko, aby tá huba prežila. No a že moja sestra na to, ak si nemala čas, zakašľala na to, tak mi bolo ľúto to proste vyhodiť alebo to nechať proste skysnúť až tak, že sa to nejako samozruší. Tak som to nakoniec potom ako darovala ďalej. Ale skúsenosť s tým dobrá pre ľudí, ktorí by toto ako jedli, tak ako v pohode je to určite lepšie než kupované jogurty. Čiže to je jeden kefír a vyzerá to inak než toto. Pripomína to, povedzme, brinzové halušky. Je to taká mliečná farba, naozaj biela a proste tá konzistencia divných zhlukov. Som vlastne došla na to, ako sa dá vyrobiť doma jogurt, čo už teda malo svoje plus pre niektorých ľudí, ktorí to možno použijú, pre mňa už ani moc nie. A hlavne kvôli tej sestre, kvôli malej som to vtedy chcela, ale tak keďže sa ona na to nechytala v daný moment, tak som to vzdala. Teraz som sa dopracovala zase k tomuto. Bez nejakých priemyslných chemikálií a tak, a bežná voda je chlorová, čiže buď tú vodu nechať odstáť, alebo cez filtrovanú nejakú kambicu, alebo prevarenú a tak ďalej. A hlavne, keď sa v tom aj rozpúšťa cukor, tak je lepšia tá voda teplá. Čiže tam je ten dôvod, prečo to ja dávam do teplej vody. A proste množstvo podľa toho, aké potrebujem, zmiešať, rozpustiť tam ten cukor a potom to iba hodiť do toho kefíru. Teraz tam mám aj pomaranče a nechutí to zrovna vábne s tými pomarančami, mi to nejde, ale dá sa to spraviť aj do čaju. Prvé som napríklad robila do rakitníkového čaju a to bolo naozaj akože dobrá vec. Chutilo to sladko ako taká malinové pivo. Pomínalo také dosť povedome. Ale dosť to bolo sladké, no. Takže som potom chcela nájsť nejaký spôsob, aby to nebolo až také sladké, veď predsa keď to fermentuje, tak by to malo byť kyslé. Tak som skúsila viac toto citrusovejšie, ale není mi to zrovna moc extra povoli. Ale za to mi chutilo, keď som dala len sladkú vodu. To myslím, že už som robila s medom. To bola voda s medom,
citrón a navrch som nakrájala, proste tak ako sú tam plátky citrónu, tak som tam proste iba nakrájala čo na najväčšie plátky zázvor, lebo som ich nechcela vyberať zbytočne veľa, nechcela som, aby mi to padlo dole a pomiešalo sa to a ono to ostane hore, no vlastne ten vzduch to vytlača, čokoľvek ten človek dá, tak to ostane tak vlastne pekne hore a spraví sa tam proste nejaký svoj vnútorný kolobeh si spraví ten kefír a ono to chutilo fakt dobre. Je taká vecička, že kombuča, to je zase huba, ktorá takisto kvasí a skvasuje vlastne zelený čaj tiež s cukrom, čiže kvasí cukor, zase fermentácia cukrov. Proste spravíme sladký čaj. A dá sa to robiť aj z iných čajov, väčšinou sa to robí zo zeleného, lebo ten ako kvázi urychluje to kvasenie, ale trvalo mi to vykvasiť týždeň až 2, podľa toho, koľko som tam dala cukru. Keď som ho tam dala veľa, prišlo mi to divné, keď som ho tam dala málo, tak sa to kvasilo dlho, teda medu. Čaj tiež, ako za každým to chutí inak podľa toho, aký čaj človek použije, proste neviem, prečo mi jednoducho sedia tie kupované verzie. Neviem, naozaj neviem. Sú všelijaké zázvorové kombuče, sú všelijaké ovocné kombuče zo šipkového čaju, ale nech som to robila akokoľvek, doma mi to tak úplne nechutilo. A táto zmes sa dá vlastne do pohára nejakej 7 decky alebo tak a dá sa do toho na spodok, teda ono sa tam vlastne hodí proste tá huba. Takže dúfam, že to niekomu pomohlo, že to niekto vyskúša, možno, že nájdem inšpiráciu aj ja v komentoch, takže sa na ne teším a veľa zdravia.